V uplynulom roku navštívilo metropolu východu až vyše 240 000 ľudí. Košice lákajú návštevníkov čoraz viac. Oproti roku 2018 ide o 20% nárast. K peknému číslu určite napomohli majstrovstvá sveta v ľadovom hokeji, no pozitívnou správou je, že návštevnícky silné bolo aj jesenné obdobie. Košice si neobľúbili len zahraniční turisti či služobkári, ale aj Slováci. Tých prišlo do Košíc až takmer 127 000.